Nazdar, ja vás vítam u našeho 4. diela na hru Minecraft druhej sérii. Moje meno je Miro54. V minulom diele, ak to dobre pamätám, sme tuto našli zlato. Kde ho mám? Aha, áno, tuto. Našli sme zlato. A my sa dohodli, že zajtra, že ďalší diel pôjdeme tadiaľ tu a hore. Tak tu sme spravili taký tábor, sme to nazvali. A akurát to nám robí železo. Ajajaj. Nemáme drevo. Tak bude len toľko to. Zatiaľ. Už nemáme ani uhlie. Nevadí, ale máme tento kamenný krom, vyrobíme si ešte jeden. A pôjdeme teda to dole. Tu máme vodu. Alebo, čo počkajte, tu ešte pozriem. Aha. Tuto nakúkneme sa, čo tu je. Toto obcháme. Kurňa, nebudeme vodám tu zavádzať. Tam hore tu bude riadna voda. Čo tu popozeráme? To je len uhlie. Tam tu popozerám. A tu už ako vidím koniec. Tu je koniec, že dobre. Ja sa uistím, že tu je koniec. Je tu jedna diera, desi. Dobre, tak asi nie. Tak, to si zoberieme toto uhlie. Aby sme mali. No, áno, to by uhlie, aby potom mohli ako ten kameň zohrať. To si to urýchlíme, lebo ponáhľame. Ejha. Neviem berať všetko. Tak, to stačí, dobre. Ejha, žltá ruda. Ešte jedna. Tak, koniec, dobre. Tak, ideme na ten nášho tábora, ideme. A potom pôjdeme takto dole. Sa na to teším, čo tam bude. No. To sa ešte dohreje. A jedno bude stačiť. No šup. Dobre. Zlako, že nemáme palice, ale máme, dobre. Ešte pred horou. Keď sme tu, keď som ešte zapol, som sa ešte najedol. Aby sme boli plní. Ešte predtým, lebo som to skorej zapol, túto hru. A potom natočil. No šup. Dobre, máme. Tak, spravíme si tie... Ešte tie krompáče. Jeden nám stačí spraviť si. Spravíme si dva však. Tento tábor si opustíme. Lebo však potom pôjdeme naspäť domov. A chcel som sa to dosť hore. Tak my to tu vlastne necháme, aby sa dáme nejaké značky. A vyrobíme si ešte pár faklí. Tak, tu bolo že posledné drevo. No, také drevené veci, čo máme. Dobre. Tak, a ideme na to. A mám ďalšie ešte. Len nás okašľame, už ideme. Ej. Dobre, ideme dole. Teraz som aspoň, ale som nespadol. Spravíme takú značku. Ty vole, fuck. Oh, shit. Takom dobrá jaskyňa toto vyzerá, byť, no to dobré miestečko. Ja som spokojný, lebo sme strašne dobrú jaskyňu našli. Železo. Zlato, yes! Máme zlato ďalšie. Zoberieme si železnú rudu. Hop. A máme zlato, ale tam asi... Ale, ejha. A tá jaskyňa je strašne dobrá. Mne sa mi páči úplne, je tu veľa vecí. Yes! 3 goldy, 4, 5 goldov. A ďalšie... Počujete to? Kde si je láva. A ak spomínate minulý, kde som povedal vám, že pri láve býva zlato. Že som mal pravdu. A teraz ešte tady ideme.
Možno aspoň tadiaľto. Ale tu asi nič nebude. Lapis. A ďalší lapis. Ten nám bude celkom užitočný. To budeme spraviť si aj koci také pekné. Naše železo. A možno vás teraz sklamem. Som myslel, že táto séria Minecraftu bude viacej, ako že budete viacej pozerať. Nemá toľko pozerať, ako som očakával. Tak kebyže to viacej pozerať, tak by som dával viacej sérií, ako viacej dielov, ale bude čo len 5 dielov. Mám ho naplánované Sims hrať. Takže možno to ich naštvem, ale ešte nevieme, ešte len 4. diel, ale ak to bude furt tak málo, tak dávam 5 dielov na tento Minecraft. Ja si ešte mám nový skin. Ho vylepšili mi. Taká príšera. A to je čo? To dá ešte ísť dole ísť, ako vidím. Rudit! Tak dole ideme určite. Ak sa vyštvárame hore, tak to nikto nevie. Žit. Ak sa vyštvierame potom hore, to fakt nikto nevie. A tu kde si počujem. Lebo počuli lávu. To znamená, že by mohol tu si v blízkosti. Asi zlato, yes! Ďalšie! A ďalšie, jo! Sme toľko zlata našli. A ja som len rád a rád. Verím, že aj vy sa mnou tešíte. Ale stále mi tu... akurát som mal 5-4 počet tých faklí. To len sa bojím, že mi sa nestratili. A tu je tá láva. Poďme rudít. Víš. Ale rudít si môžeme zobrať. Len sa bojím, že sme ten náš taký útulný domček našli. To sa ja strašne bojím. Ale to ho nájdeme. Aj keby tak, no, nevadí, no. Tak by si nový postavili, keď tak. Ejha. Tak fakt, toto je dobrá jaskyňa. Ona skašle trochu. Že nikde není... Viete, čo myslím? Diamanty. Jaj, aha, pokračujem. Ejha. Aby som teda to chcel ísť, len vravím, aby sme sa fakt nestratili. To bolo hlavne dobré. Kurňa, aj s tou vodou hnusnou, na čo tu tá voda je. Uhlie môžeme zobrať, ale aj tak nám už horšie, keď nám dojdú fakle, tak musíme ísť naspäť, lebo nemáme už tu drevo. Tak, aby sme mohli mať fakle. Ejha, tu je tma. Kurňa, odkiaľ tá voda ide? Aby sme nestratili fakt. Lapis. Poďme si zobrať tohoto. Beriem tu železnú rudu a pôjdeme naspäť. Pôjdeme to druhou stranou. To je čo? Nakúkneme, ale keď chceme diamant, tak hore ho nenájdeme. Musíme ísť furt dole. Kde si? Bereme si železo. Čo je dosť toho železa, ako vidím. Dobre, a ideme naspäť. A toto je čo? Oh shit. Láva, ako vidím. Tak to ideme pokúšať šťastie. Dobre, my ideme naspäť, ale zoberieme si aj fakle, aby sme nemuseli míňať zbytočne. Tak, keď sme išli, tak ďalej to. Potom sem vrátime sem ako nájsť istou druhou stranou. A to hore bude čo? Netopír. Kap. Ešte. Široko, že toto musíme zobrať. Že nám bude dobré. Tak. Dobre.
Poďme to druhou stranu, čo sme tam mali ísť, čo som vám vravil. Lebo tam všetko, akože chcem aj všetko prehľadať, ale chcem aj... čo som prehliadol. Počkaj teraz. Už mám z toho... patáliu. Dobre. Bereme si tu železo. Hop, hop. A dosť toho železa som našiel už. Keď tak vezmete, už mám koľko železa. 36 železa. No. To je dosť už. A ešte aj ten lapis, nevidel som ho. Ďalší lapis. Dobre. Teraz ideme tou... fakt neviem, keď sme ani šli. Už neviem. Úplne som... To je zlé, to je zlé. To je rieka nejaká asi. Tak tady to asi nejdeme. No, tak určite nejdeme. Na toto, počkajte, čo vám pozriem. Idem to druhou stranu, lebo sa bojím, aby sme našli, keď sme prišli. A ja úplne fakt neviem. Už pomaly ani. Viem, že to tu bolo, ale či mi padli... či mi padli dole, či hore. Ale to tam nájdeme. Tu jaskyňu si ale... jasné, že pôjdeme, na ďalší diel pôjdeme, už posledný pôjdeme domov, sa pomaly, vybereme. A jasné, že keď si doma zberieme nejaké veci, odložíme tam, tak jasné, že pôjdeme naspäť, tady to. To je jasné. Lapis tam necháme. Tady potrebujeme toľko lapisu. A budeme to pár uhlia. Ešte. A železo. Dobre. Dole nebolo nič. Tam... čakaj. Aha, áno. Ale teraz môžeme to... Ale to... Budeme asi zbytočne furt hore chodiť. Čo tu hore bude? Iba netopier. Debil jeden. Nič, tak vidíme hore. Hop. Netrafil. Tak. A teraz sme teda to, áno. Už to pamätám, áno. A čo to bude také, áno. Tak, dobre. Dobrá správa, ale to nie je asi nič, počkaj. No, tak sme sa zbytočne vracali. Nič tu není, to bola moja chyba. Som sa mal pozrieť lepšie, kde čo je. Nevadí, tak sa môžeme vrátiť, ale... touto stranou sme šli, takto. Tak sa vrátime. To bola moja chyba, nevadí. Tak teraz chceme ísť tady auto, čo tu nájdeme. A tam dole pôjdeme. To hlavne pozrieť. A.k.a. Tak. Čo tu máme? Tu nič, tu máme železo. Železo si zoberieme, bez debaty. Teraz. Tuto asi nič. Uhlie. Tu zapcháme. Ale uhlie si môžeme zobrať zase. Hop. Dobre, to máme. Tu asi nič, tak ideme naspäť, fakel si zoberieme, lebo už nám dochádzajú a drevo nemáme. A teraz, keď sme šli. Ježiš, fuj, som skoro posral. Úplne, to je tak zlako, čo to. Koľko zlata. Čiže zlata, železa. Ale zlato ma tiež potešilo. Celkom. Dosť zlata máme. Však máme, dajme tomu 11 máme a 50, že no keď rátáme, keď tie nevyrobené. Ako už nespálené. Čo? To je furt dookola, ne? A to hlboko by čo si mohlo byť nejaké dia. Rudit. Máme rudity. A XPčka. Ale... už to je zlato. Mám uhlie a to...
Mimo, kde si ale diamant. Či ne? Som tak prekopať. Ja som raz bol, som to asi vravel, v jaskyni a tam normálne som šiel úplne si takýmito uličkami a zrazu dole vidím že dia. Tak som bol rád. Tak teda sme ale asi ušli. A čo je tá lava, že to nemusíme ísť ďal. Poďme teraz takto rovno. A nájdeme tam čo? Veľké hovno. Lapis. Že tam je dole... A tu som už bol, nie? Ja neviem, či som bol, či nebol. Už fakt neviem. Vychádzajú na malé fakle. Neviem, či som tu bol, či nebol. Ale je tu láva, ale vidím aj železo. Áno, tu sme ale boli si pri tomto. Tuto, nie? Nie, hej, ha. To musíme takto upchať. Aby sme dostali sem. Viac to nespalilo. Že toto musíme. Bohužiaľ, musíme použiť. Nepoužijeme, tak to zoberieme. Ešte rudit. Tu máme čo? Máme ešte železo. Ty vole. Viem, prečo myslel normálne. Dobrá láva. V tej fakt nám dochádzajú. A nerad to hovorím, ale sme sa strátili. Fakt neviem, kade máme ísť vôbec, furt. Úplne. Vôbec neviem. Tu asi nič nebude, čo? Ale hore, ja sa nich môžem vysrať. Nebudem hore chodiť, keď nechcem. Pôjdeme tak naspäť cestou. No, a teraz ako sme šli? Tady to čo? Môžeme si tam nechať faklu ako značku. No a ak dostaneme my do toho tábora našeho, tak budeme fakt dobrí. A to sme ešte nešli. A tam som už bol, lebo tam vidím svetlo. Dobre som videl, že tam to si je. Tyba, ak to bola láva, tak... Ja si skúsim. Dobre. Lebo som to vravil, že to sa mi stalo, prebo ma skoro dobol vtedy. Tam boli hore. Tam je láva, tam sme asi neboli. A nie, tu sme neboli určite, 100%. Tu sme neboli. No vlastne, už sme tam, takže. Ale tu sme neboli. Zoberieme si železo, aj lapis. Tak zápis neviem, čo budem robiť, ale už spravím také si farebné oblečenie. Spravím. Tam, tu je čo. No dobre. Budem vás pomáhať končiť už, tak sa ideme vrátiť do toho našeho tábora. No ak vôbec sa vrátim, to je tiež pravda. Úplne kade mám ísť a teda to. Idem podľa tých faklí. Skúsim ísť. A tadiaľ to. Už sa pomaly začneme vrátiť do tohto svojho tábora. Tybo, to sú cestičky. A teraz hore či dole? Dole sa mi stá. Áno, dobre. Tak našli sme ten náš našu cestičku, tak dúfam, že náš tábor nájdeme. Tento diel sa mi fakt asi najviac páčil, úplne sme tu našli veľa vecí. Áno, dobre. Dobre sme tam, dáme náš tábor. Len problém, že patália, to si pozrieme rýchlo, patália už v tej fakle. Že už nám dochádzajú a drevo nemám. Tak
Preto asi budeme potom musieť už ísť naspäť domov. Tam asi nič nebude, lebo len uhlie. Tak, ideme hore. A... Pozerám, toto dole. Toto dole je. A to je, zapravo je tu tmák v rici a... Tam potom pôjdeme do toho ďalšej, kde tam pôjdeme, sa pamätáme. Tak dobre, ideme sa vyšplhať sa hore, ešte si spravíme nejaké veci, také tie potrebné a teraz tak vyšplhám hore. Tak to je. Hop, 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 tak. Tada, sme tu. Nie, ako dobre. Tak, čo si spravíme? A máme že 4, yes. Congratulations. Tak spravíme si nejakú toto. Si dáme. Vy toto, vy toto. A ukážeme sa, čo z tohto sa dá spraviť. Kocka. A my spravíme také čary marifuk. Hop, hop, tada. Pekné, ne? Také pyžamko máme. Pyjamas. To máme také pyjamas. To je po anglicky pyjamas. No, vole. Pyjamas. Dobre, to si ešte mineme na kocku, zo pár. Yeah. Oh, shit. Čo? No, 2 mi vyšli, není možné. Pravíme ešte by boli 4. A z toho čo spravíme? Ej, ha? Pravíme si tiež 4. No. A to máme pekné. Zlato. Nie. Spravíme si zlatý krompáč. No nič, no ako to vyzerá, budeme musieť potom už ísť domov. To sa nám sa robí. Dobre, tak ja s vami už lúčim. Budeme končiť. Dúfam, že sa vám tento diel páčil. Ak dáte like, ak nie dislike. Povedal som, ak ešte uvidím na vás, že vidíte Minecraft, že akože mám na inú sériu, tak jasné, že vás poslúchnem a bude aj viacej dielov, nielen 5, tak ako podľa vás spravím. No a na budúci diel asi pôjdeme ešte kúsok do nejakej jaskyni a potom pôjdeme už hore, naspäť domov. Hej, alebo nájdeme nejakú cestičku, ale hádam, hej. Takže tak sa majte, držte sa. Čau. Yeah.